a celé závisločky, vítam a závisločata. Ja som Simon a vítam vás v nového videa. Tentokrát je to také poďakovanie za 7 odoberateľov. Strašne moc vám ďakujem, si to vážim. 7 odoberateľov, strašne moc. A to je také menšie poďakovanie, tak sa na to poďme pozrieť. Samozrejme, že toto má spoločné s grafitami, toto video. A ukážem vám, aké grafity som nakreslil a proste je to troška také viac prepracovanejšie video, sa dá povedať, tak práve preto to je poďakovanie za 7 odoberateľov. Tak na to. OK, takže toto je náš prvý grafit, samozrejme začíname takými jednoduchšími, takže toto som si dal rap, neviem prečo som ich to chcela proste napísať, toto mám. Nechcem to čítať na hlas, a keď to nie je nadávka, ale nevadí. A tu máme kulu. Myslím si, že toto je docela obyčajné, tak poďme ďalej. Počkaj, nie takto. Poďme ďalej. Tu už máme prepracovanejšie grafity. Je to RHS. Môžete to vidieť aj vo výške, ja som sa to naučil odkiaľ. R-ko som vyfarbil červenou, H zase zelenou a S zase červenou. Takže celkom fajn a poďme ďalej. Toto už prichádza docela k takým talentovanejším veciam. Už tu máme zombie, Erst. Inak Erst to bol môj obľúbený nápis, keď som začínal s grafitmi, mal som to strašne rád. Aj Hoppe, to bol tiež môj obľúbený, aj RHS, ale teraz už tieto nekreslíme málo kedy. Poďme ďalej. Toto máme tiež docela prepracované grafity, ktoré nie sú moc pekné, ale zaradil som ich už ďalej medzi prepracovanejšie, kde kvôli tým farbám, jak som ich spravil, som si dal na tom docela záležať, bolo to ťažké. Potom som to obťahol vodskokou, neviem prečo, to som pravil debilne a tieto sliz dole sa ma docela zaujal, čož je dôvod, prečo som to dal medzi tie vyššie levely. Poďme ďalej. No tak toto si nevšimajte, túto nahulenú hlavu, ale tuto máme náš grafit. Tento grafit ste už mohli vidieť z niektorých iných videí. Myslím napríklad 10 faktov o mne, možno, že tam som to ukazoval. Pozrite si to, 10 faktov o mne. A ešte mám nejaké video, že čo som zač, také podobné videjka. Tu som dal blesky z dola, toto je taká temná tvár. Toto som vymyslel docela dobre, to vyzerá ako keby sú to nasraté oči. A toto máme šípky zase. Takže ak si hovoríte, prečo je tu toto, lebo som kreslil tohto debilka. Už som vám asi neviem, či som to natáčal. Ja aj síce natáčal, áno, to je v tom, že čo som začal. OK. Poďme ďalej. Tieto grafity nie sú však vyfarbené, ale myslel som si, že vďaka tomu, jak sú poobťahované, no proste, vymyslel som si, že majú byť na vyšších leveloch, pretože je to poobťahované, aj ja toto volám, tieto obťahy skill, takže je to vyskillované, potom tu máme obťahy okolo, máme tu bodky, máme tu blesky, máme tu šitky, preto si myslím, že to malo ísť na vyššie levely. A môžeme ísť ďalej. Tu už máme posledné 3 nápisy, ktoré som zaradil hore. Sú to úplne najlepšie. Toto je moja prezývka Simon. To som dokreslil asi pred hodinou. Je to úplne nový grafit. A tiež som ho musel dať na dosť vysoký level kvôli pre spracovaniu kvôli tým farbám, proste jak sú spracované. Aj toto sa mi dosť páči, akurát tie bodky som trocha odflakol, hej. To je pravda a ešte tu je modrá farba, aj tu je modrá farba, čož moc nesedí. Takže toto mohla byť napríklad zelená. Akurát keď som to vyfarboval, tak som si povedal, že ja keď mám rád modrú, tak nemôže chýbať tu. Akurát som si neuvedomil, že modrú chystám sedí. OK, poďme ďalšie. Tak tu už máme také fakt, čo je už patrí medzi vyššie. Už tu máme Ghost asi druhýkrát. A toto je tiež to dobré spracovanie farieb. Používam to dosť často, sú tu bodky. Docela som to pekne odtiahol, som si dal na tom záležať a na začiatku to vyzeralo úplne o ničom. A teda poďme na posledné, ktoré inak toto a ešte to posledné sú rovnako dobre podľa mňa. A poďme ďalej, pozrieme si to posledné bonusové.
Na toto ste mohli vidieť aj video, že jak som ho kreslil, akurát kamera bola takto, naopak bola. Neviem prečo, pardon. A teraz si pozrieme, docela sa mi páči, že som tam dal zelenú farbu, sa tam docela hodí, potom toto červené sa mi strašne páči, akurát som sem nemal dávať tieto obťahy, vyzerá to trošička na prd, alebo možno ani nie, ale tie bodky sú ešte viac odfláknuté a ešte sa nekombinuje vôbec tie modré bodky a červené. No takže nič moc. Ale som s tým spokojný, ako takto sa mi to strašne páči, ale to okolie som odflákol s tými bodkami, hej. A teda... Čaute. Počkajte, takto. Takže čus. Ak sa vám toto poďakovanie za 7 odoberateľov páčilo, tak. Dajte like, dajte odber, nech máme ešte viac odoberateľov. A keď bude, ak sa mi podarí nahrať 15 odoberateľov, keď budem mať 15 odoberateľov, bude určite ďalšie poďakovanie a to už si tam úplne záleží, ak úplne to video prepracujem. OK, takže ak dáte 15 odoberateľov, určite sa tešte na to, že bude dosť prepracované video za 15 odoberateľov. Takže dajte like, odber a čus. A ešte jedna vec, 4 lajky, ďalšie video. Takže ak toto video dosiahne 4 lajky, tak bude ďalšie video. Dotedy nebude žiadne video, OK? Čus. Majte sa.